Musím povedať, že Grow Club mi dal veľkú možnosť poznať úžasných ľudí na jednom mieste. Oceňujem veľmi, ako dokážete namixovať veľmi zaujímavých ľudí zo zaujímavých odvetví a firiem. To je za mňa najviac. Naozaj mať možnosť stretnúť úžasných ľudí, s ktorými môžem zdieľať či úspechy, alebo aj tie neúspechy. Grow Club je hlavne stretnutie zaujímavých ľudí, ktorými viem si vymeniť svoje názory a postoje. A je to zaujímavé vlastne počuť rôzne prístupy k tým istým témam. Stretávam tu ľudí, ktorí sú úspešní a ktorí sa neboja zdieľať informácie a stretávam tu ľudí, ktorým rozumiem, ktorí rozumejú mne a pomáha mi to v biznise, pomáha mi stretnúť ľudí, ktorí riešia podobné problémy, ako sa s nimi vysporiadali a sám sa veľa učím, možno aj ja niekomu niečo odozdám, takže kvôli tomu by sa tu mali pridať ďalší podnikatelia, aby sme získali ďalších ľudí, ktorí nám vedia odozdať svoje skúsenosti. Grow Club je miestom pre úspešných, ktorí väčšinou zdieľajú a nemajú problém zdieľať svoje názory a hlavne aj to, ako sa stali úspešnými tú cestu a ak niekto sa chce prísť inšpirovať a podeliť sa o nejaké skúsenosti, prípadne požiadať o nejakú radu, tak podľa mňa tu nájde. Noví ľudia, ktorí prídu, si myslím, že tu nájdú veľmi príjemné prostredie, otvorenosť, kde budú mať možnosť načerpať inšpiráciu. To je, myslím si, že pre všetkých úspešných ľudí dôležité. Mne sa páči na tomto, že toto je taký otvorený priestor, kde sa dá zazdieľať si a povedať s inými firmami veci, ktoré oni ako robia, čo sa im darí, čo sa im podarilo, čo sa im nepodarilo. A toto je pre mňa taký najväčší prínos. A potom ten druhý, taký, že ja môžem to svoje myšlienky vlastne niekomu predostrieť a on ak chce, tak si ich zoberie za svoje a môžeme aj takto zmeniť alebo zlepšiť pracovné prostredie na Slovensku.